Cenová vojna o najlacnejšiu hypotéku medzi bankami sa vyostruje. Líder na trhu preskočil konkurenciu a priniesol hypotéku, ktorú sme nepoznali. Výhodné ponuky sa vám ale môžu predražiť. Už začiatkom jesene vstúpili viaceré banky do boja o klienta s akciovými ponukami. Zdalo sa, že výhodnejšie už úrokové sadzby byť nemôžu. Veľký hráč na trhu ale ukázal, že sa to stále dá. Aktuálne sme sa rozhodli klientom priniesť atraktívnu hypotéku so sadzbou už 0,79%, a to pri 1- a 3-ročnej fixácii. Súčasne ako novinku prinášame 15-ročnú fixáciu, keďže hypotéky sú dnes naozaj lacné, aby mali klienti istotu a uchovali si tento výhodný úrok čo najdlhšie obdobie. Možnosť zafixovať si hypotéku na tak dlhé obdobie sme tu doteraz nemali. Banka akoby ponukou zareagovala na menšieho hráča, ktorý priniesol novinky začiatkom mesiaca. Na hypotékach s 3-ročnou fixáciou ponúkame až do februára budúceho roka úrok 0,8% bez dodatočných podmienok. Atraktívne úrokové sadzby prinášame aj na dlhších viazanostiach. Ostatné banky menili ceníky už skôr. Ak si porovnáme hypotéku s kratším fixom na 3 roky, vidieť, že úrokové sadzby sa v posledných týždňoch už dostali pod 1%. Banky ale nemenia úroky na hypotékach vždy plošne. Mnohí preto riešia, ktorá hypotéka je lacnejšia voľba. Ak si zoberieme hypotéku s 15-ročným fixom versus fix na 3 roky, vidieť totiž rozdiely v nákladoch. Pri 15-ročnej fixácii a hypotéke na 100 000 eur a 30 rokov si klienti priplatia približne o 50 eur mesačne viac, čo znamená, že za 36 mesiacov zaplatia asi o 1500 eur navyše. Okrem toho, hypotéky s dlhšími fixáciami sú úročené vyššími sadzbami, čo znamená, že na úroky ide viac peňazí a tie hypotéky pomalšie klesajú, čo za prvé 3 roky môže urobiť ďalší rozdiel až 1500 eur. To môže byť ale cena za to, že klient najbližších 15 rokov nemusí nič riešiť. To, čo je ale pre niekoho nevýhodné, môže druhému uľahčiť situáciu. Vidieť teda, že banky neváhajú o svojich klientov zabojovať. No napriek tomu, aj keď vyzerá hypotéka veľmi lákavo, ponuky v bankách treba vždy porovnávať. Vždy je potrebné si naštudovať ďalšie podmienky, napríklad poplatky za poskytnutie úveru alebo produkty, ktorými banka podmienuje poskytnutie atraktívnej sadzby. Takýmito produktami môžu byť kreditná karta, sporiaci účet, poistenie úveru, poistenie nehnuteľnosti a tieto produkty môžu potom ten finálny úver celkovo predražiť. Na teraz to vyzerá, že banky sa lacných úverov nechcú vzdať. Môžeme tak čakať, že nový vietor prinesie po pár týždňoch zas iná banka. Andrea Mačošková, televízia Marky.